Slavka Oláhová. Nech sa páči, Slavka, poď medzi nás. 14-ročná Klenovčanka, ak sa nemýlim. Ty si už tiež skončila školu, nie? Ešte nie. Ešte nie? A chystáš sa tiež na nejakú umeleckú školu ako väčšina zo súťažiacich, ktorí sú tu? Áno, do Košíc na konzervatórium chcem ako učiť učiteľka spevu. Ty chceš byť učiteľka? No, tak vidíte, pani Demeová, tak nevychovávame len spevákov, ale aj budúcich porodcov. To je veľmi dobre. Ty si si vybrala pesničku od Michaela Jacksona. Áno. Páči sa ti tento spevák? Aj vždy sa ti páčil? A furt sa mi spáči, aj keď zomre už. No. Dobre. Takže takú malú spomienku venujeme Michaelovi Jacksonovi v podaní Slavky Oláhovej. Nádherná spomienka na popovú ikonu. V tejto chvíli sa na Slavku určite Michael zhora pozeral a iste sa usmieval.